apartmán na relax v Tatrách. V ktorej lokalite Tatier by mal byť ten apartmán? Taká moja srdcovka je tu Starý Smokovec. Môže mať prekvapivú podobu. Keby mal krásnu terasu alebo aspoň balkón. Prečo ľudia chcú terasu a balkón, keď najkrajší balkón je práve to, čo je okolo toho apartmánu? Veľmi rada pijem čaj, kávičku a rada si to vychutnávam hneď ráno v župane na balkóne. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.